Milí deviatáci, radi by sme vás privítali na našom februárovom dni otvorených dverí. Ostáva nám už len pár dní, no my už pre vás pripravujeme zaujímavé aktivity. Svet je na kolese a pre tých, ktorí sa rozhodujete študovať dopravu, predvedieme našu prácu a to, čomu sa venujeme na hodinách. Aby sme vám ukázali, že talentové skúšky nie sú žiadny strašiak, pripravili sme pre vás simulované prijímačky telesnej zdatnosti, kde si môžete vyskúšať jednotlivé disciplíny. Čaká na vás výdrž v zibe, skok do diaľky, sedľach, hod 2-kilovou loptou. Súčasťou fyzickej zdatnosti bude aj člnkový beh a bip test. Ale tie si necháme na deň otvorených dverí. Radi vám so štúdiom u nás poradia aj naši učitelia pri šálke kávy. Tešíme sa na vás.